sbírám květinky pro babičku, lebo okorala. A to chlopec? To je vnučka. Máš také velké zuby, aby som ťa mohla zjesť. Ahoj, mamko. Prinesla som ti květinky, lebo som počula, že si chorátka. A prečo máš také veľké uši? Aby som ťa dobre počula. A prečo máš také veľké oči? Aby som ťa dobre videla. A prečo máš také veľké zuby? Aby som ťa mohla zjesť. Nebojím sa v lese, veď už nie som malá. V košíku mám buchty, čo mi mamka dala. Každému hneď padnem do očka, lebo som červená čiapočka. Prepáč, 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 Čovina otvor! Mia